dneska. Pane, posilňuj mi touto sviatosťou, poručne ťa prosíme, pomôž nám v cirkvi žiť tak, aby sme sa ako prví kresťania vytrvalo zúčastňovali na lámaní chleba, ostali verní náuke apoštolov a tak boli jedno srdce a jedna duša. Za Krista nášho Pána. Amen. Drahý duchovný otec Ján, mozaiku nášho života tvoria prevažne bežné a obyčajné veci a také sú aj udalosti našich dní, bežné a obyčajné. Ale sú niektoré sú niečo výnimočné, kedy prichádzajú nové situácie a možno aj zmeny. A taká situácia nastala v našej farnosti, pretože prišiel čas rozlúčiť sa s vami. Ťažko sa hľadajú slová rozlúčky. Čas je relatívny, povedať, že 4 roky je málo alebo veľa. Ale bolo to dosť času na to, aby ste sa stali členom našej farnosti, aby sme si vás obľúbili a mali vás radi. Krátko po vašom príchode k nám do našej farnosti z dôvodu pandemickej situácie obmedzili bohoslúžby, pozatvárali sa chrámy. A my vám z úprimného srdca ďakujeme, že ten náš chrám nezostal prázdny. A práve v čase tejto pandemickej prázdnoty ste tu boli pre nás. Boli ste pre nás veľkým duchovným povzbudením a posilnením viery. Osobitným duchovným zážitkom bolo pre nás slávenie svätej omše pri kaplnke svätých Filipa a Jakuba na Laštiku. Vždy na ich sviatok ste nám pripomínali, aby sme pamätali na týchto našich prvých patronov detí. Aby sme sa po nich modlili, prosili ich a žiadali o ich orodovanie. Pridali ste v nedeľu ďalšiu svätú omšu. A to bola taká radosť a dôvod, aby vlastne aj mladí s rodinami mohli sláviť Eucharistiu v postole, aby mohli byť tu náúčastní. Milý náš duchovný otec Ján, všetko, čo ste robili, robili ste pre nás. Keď ste prvý raz prišli do nášho chrámu, povedali ste, že urobíte všetko pre spásu našich duší a také bolo aj vaše konanie. Dôkazom toho boli aj sveté misie. Všetko ste robili pre spásu našej duše. Ďakujeme Pánu Bohu, že vás k nám poslal, že nám poslal kňaza, ktorý nám pripomína, že skutočný kresťan sa pozná podľa skutkov a nie podľa slov. A vám, milý pán farár, vyslovujeme naše úprimné a z hĺbky duše poďakovanie za všetko, čo ste urobili pre nás a pre spásu našich duší. Ďakujeme za vašu duchovnú službu, za vaše krásne homílie, za sviatosti, ktoré ste nám vysluhovali, za pochopenie, za povzbudivé slova, za každý váš prívetivý úsmev, ale aj usmernenia, ktoré sú potrebné pre každého z nás. A chceme vás tiež o niečo poprosiť. Sme len slabí ľudia a často podľahneme neláske, nespokojnosti a tak vás prosíme o opustenie, ak sa niečo takéto udialo. Zachovajte si na nás v srdci iba pekné spomienky a v dobrom na nás spomínajte. Veď v dobrom a láske budeme na vás spomínať aj my tu v Medzibrodí. Za všetko, čo ste pre nás urobili, nech vám to mnohonásobne odplatí náš nebeský Otec. Želáme vám a v našich modlitbách vám vyprosujeme, aby vás na novom pôsobisku a vo vašej novej farnosti Pán obdaril svojim požehnaním, zdraví a dal vám všetky milosti k tomu, aby ste verne a horlivo hlásali Božie slovo a vykonávali svoje
svoje kňazské poslanie. Nech ste vždycky svetlom, ktoré ukazuje ten správny smer ku Kristovi. A ešte jedno milé blahoželanie k meninám, ktoré ste mali nedávno. V mene všetkých veriacich svätorodia všetko najlepšie vám prajeme, aby vaše dni boli radosné a pokojné a aby vždy nad vami bdela Božia ruka. Zverujeme vás pod ochranu a lásky plné vedenie našej patronky, Panny Márie, pomocnice kresťanov. Všetko najlepšie a ešte raz za všetko úprimne vám zahvaľ. Som šťastný, že som tu s vami mohol byť a budete navždy môj modlitbou pánovi v srdci. Pomohla sa na ďalšiu svetu, čo ešte by sa dalo veľa, ale skončíme požehnaním s vami. Nech vás žehná všetkým mohúcim Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Poďte v mene Božom. Amen.